Čus peoples. Ideme do Košic. Ideme trošku sa zabaviť. Máme na Demos. A dneska vám ukážem krásu Košic. Videl, že chlapci idú do Bardejova. Alex, Trevi, jak prijete domov? Zdravím všetkých, hlavne pre dobrých ľudí. Košice, mesto snov. Došli. S kolegami sme došli. Ahojte, pozdravujem všetkých. Tu sú chlapci. A ideme žiť! Už sme v Bauparku. Wow! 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 Skurvený. Čo je? Wow! To pičo svoje. Hej! No raz. Daj mi. Kokoti skurvený. Pripíjam na celé Košice. Mesto snohou Košice. Hlavne pre dobrých ľudí. Ja sa jebem aj celého kokota skurvenú. Odpísala? Neodpísala aj sa. Púzny? Sigma. Hej, Púzny? do piči. Sigma. Wow. Samko, aký máš experience from Košice? Povedz mi, Samko, tvoj názor. Treba kurvy. Ideme si sadnúť ku tým dvom? Ideme sa nahodiť? Zas. Ja sebe nepovedám ani. Máte fľašku? Jakú fľašku? Toto nie je tak, nepočujem normálne. Tak mi techno mu tam daj. Ale hovno. Parkovaný. Parkovaný. No, na C? Parkovaný, za, tak ja som dostal strelu nad Bodrogom. Demos. Ó, no dobre, dajte, zatancujem. Hej? Hej. Dneska sme v Košiciach, Samko, dievčatá. A? Dievčatá, máme no. Kubo? Máte radi cigánov. Máte radi cigánov. Čoho? Jak, Nikolas? Cigáni. Máte radi cigánov. Kde sú? Nevidím ich. Cigánov? Ja nie. Wow. Ideme sem kurvy. I búzny. Ja tu nemám chuť, ja som businessman, ja som business. Motherfucker. Kočíš? Není businessman, on je business. Haló. Wow. Kočíš je prevrat. Nechajme špásku. Tu sa skončili. My tu chceme vlog. Samom tu sme skončili. Sme skončili na finále na chate. Neviem ani jak tá. Dneska končíme s vlogom. S Kočišom. Co je do piči, kokoci pojebaný skôr vysení. S Kubom. Kube v piči, Nikolas. Kolega, bratranec. Wow!